Poď, už je dobre. Už je dobre. Zvláštne. Bez odosielateľa. Len kazeta? Enrique. Strýko, vždy som veril, že sa to nedozvieš. Ale pravda vraj vždy vyjde najavo. A ak by si sa to nedozvedel odo mňa, dozvieš sa to inak. Začnem tým, že ti porozprávam. Nie, najskôr ťa poprosím o odpustenie. Odpusti mi. Viem, že toto ťa hlboko zasiahne. Zabil som svojho otca. Tvojho brata. Jeronima. Bože môj. A prečo? Zo žiarlivosti. Z pomsty. Otec sa oženil s Perlou, ktorú som miloval. Nevládal som to zniesť. Všetko som naplánoval a vykonal tak, aby z vraždy obvinili seniora Fidela Gutierreza. Elmer to vedel a tak som zabil aj jeho. Ja som zabil svojho ocka, strýko. Ani Fidel, ani Perla s tým nič nemali. To je hrozné. Tá bolesť je neznesiteľná. Urobil som to z nesmiernej lásky k Perle. Je takmer nemožné, aby si mi odpustil. Kiež by si mi raz odpustil, strýko. Ľúbim ťa. Naozaj. Mám ťa rád. Aký som bol slepý. Toľko preliatej krvi, toľko smrti, toľko násilia. Toľko nevinných obetí. Toľko škody. Toľko skazy. Ovládol ma hnev, smäd po pomste. Horel som vášnivou túžbou bezohľadne nastoliť spravodlivosť svojím vlastným spôsobom. Ako som mohol byť taký hluchý a slepý? Ach, aký som idiot. Počúval som iba vlastnú, prekliatú krv. Vlastnú krv, ktorá je tomu všetkému na vine. Všetkému. Ako som sa mýlil. Fatálne. Absurdne. Keď som neveril, že ty si zabil môjho brata. Enrique, nech ti Boh odpustí. Nech nám odpustí obom. O niečo neskôr. Už je po všetkom. Na Gabriela mi zostala iba spomienka.
Gabriel. Muž môjho života, moja láska. Bolo ťažké vzdať sa ho. Tak veľmi mi chýba jeho náruč, jeho hlas, jeho láskanie, jeho úsmevy. Len dúfam, že moja obed nebola zbytočná a že s Perlou bude šťastný. Ale teraz už musím hľadieť vpred, musím ďalej žiť. Využijem možnosť postgraduálneho štúdia, ktorú mi Rossio prenechala. Budem najlepšou policajtkou v krajine a kto vie, možno raz stretnem niekoho, s kým budem šťastná. A prečo nie? Možno sa ten niekto bude podobať na Gabriela. Ja, Gabriel Quesada, beriem si teba, Perla Gutierrezová, za manželku. Sľubujem, že ťa budem ctiť a milovať do konca svojho života. Kým nás smrť nerozdelí. Ja, Perla Gutierrezová, beriem si teba, Gabriel Quesada, za manžela. A sľubujem, že ťa budem ctiť a milovať do konca svojho života, kým nás smrť nerozdelí. Aj nás dvoch to čaká. Teším sa na to. Čo Boh spojil, človek nerozdelí. Vyhlasujem vás za manžela a manžela. Môžete poboskať nevestu. Niekde v Pacifiku. Ďakujem ti za fotografiu, Cirk.